4 litre! 4000! Veci ľudia, dlhšie sme sa nevideli takto na kamere, chcel by som vám vysvetliť prečo, alebo prečo nie sme momentálne aktívni, čo sa týka YouTube. Takže ľudia, z dôvodu toho, že som začal streamovať hry po večeroch, väčšina z vás ma začala poznať práve zo streamov. Tak to je dôvod, prečo som inaktívny, čo sa týka YouTube. Streamujem po večeroch hry už asi 3 mesiace, takže nejaké challenge alebo videá proste momentálne nemám čas. Takže som strašne dlho v práci. Jednou, tak začínam streamovať hry, začínam do rána. A tak to je jeden z hlavných takých dôvodov, ale určite sa k tomu vrátime ľudia. V blízkej budúcnosti máme aj nejaké plány, čo ideme točiť. Takže ľudia, 4 litre ľudí na jednom mieste ľudia za necelé 4 mesiace. Bez toho, aby sme niekde zdieľali, tlačili za reklamy, využívame nejaké silnejšie buď osobnosti alebo nejakej firmy, aby nás diali a naháňali ľudí. Ani jeden platený hlas tam nemáme ľudia, čo sa týka Facebooku a Twitchu, sme úplne po piči, komunita si myslím. Fakt za 4 alebo aj 3,5 mesiaca sme vytvorili niečo úplne neskutočné a strašne sa toho poďakovať práve vám ľudia, lebo by to stalo úplne za piču, tie streamy boli o ničom a je to super pocit ľudia, neviete si ani predstaviť, ako vám sa radosť, že to funguje, ako vás to stále baví. Krátke ľudia, 4000 ľudí, necelé 4 mesiace, čo je úplne neskutočne sa týka Facebooku, odoberateľov na YouTube, takmer 4000, Twitch cez 4000 ľudia. Takže veľká gratulácia mne, veľká vďaka vám ľudia, ste úplne po piči. Myslím si, že nerobíme žiadne nudné veci na tých streamoch, ľudí to baví stále sledovať a stále rastieme, čo je úplne neskutočné. Bez toho, aby sme využívali nejaké reklamy alebo niekam spamovali náš Twitch a tak. Takže to je veľká vďaka ľudia, to úplne po piči si myslím. A čo sa týka nasledujúcich challengeov ľudia, tak máme teraz myslím si strašné plány. Dúfame, že aj časovo vidia a zmestíme sa do toho, ale momentálne Maťo našiel prácu, má prácu, ja stále robím vo fitku, popri tom robím streamy, takže čo sa týka toho challengeov a YouTube ľudia, je to momentálne strašne dôležité pre mňa, lebo ten čas je fakt cenný a keď už mám priestor, tak radšej pustím ten stream a nemusím sa montovať s editovaním, strihať pičoviny a tak, keďže nikdy som to nebol, radšej priamo komunikujem alebo priamo hrám niečo alebo niečo robím, takže mi skôr vyhovujte streamy ľudia. Takže môžete ma vidieť na, kto nepozná, ale myslím, že väčšina z vás už vie, Twitch TV Rest Povered, tam určite zavítajte, určite sa pobavíte, aj keď nesledujete hry, tam veľa ľudí, ktorí napríklad nesledujú hry alebo nesledujú streamy a mňa si prídu pozrieť. Takže očakám vás tam, že sa niekedy uvidíme ľudia, ktorý tam napríklad ešte nebol. A ďalej by som chcel všetkým zablahoželať alebo všetkým popriať pekné letné prázdniny ľudia. Nájdete si čas určite na dovolenku, to je momentálne pri mori, lebo určite vás niekto sleduje aj pri mori. Tak dúfam, že vám ide počasie, určite si to úplne na 100%, lebo v tejto prašivej Dubnici, kde práve sa nachádzam, okrem tohto bazéna tu stojí všetko za piču, neviete si ani predstaviť. Takže dúfam, že sa bavíte niekde na dovolenka, ste pri mori a máte dobré počasie, vypnúte telefóny a prípadne si kúkate maximálne tento blok. OK ľudia? Takže krátky vlog je momentálne za nami ľudia, určite sa s nami. Streamy pokračujú ľudia približne o 10. večer, väčšinou do rána. Čo sa týka času od ostatných streamov, tak budú bývať aj denné, ale menej skoro ráne. Napríklad od 6. rána do 6. po obede, alebo tak nejak to
proste spravíme, nech máme večery voľné, lebo aj väčšina z vás kino, píčoviny, páry, nejaké drinky a časti streamov ľudia. Keď sa náhodou tomu začneme venovať trošku viac ešte, tak by som chcel robiť určite niektoré streamy napríklad cez týždeň a ranne. Tým, že vlastne veľa ľudí ide do roboty a stáva sa, ktorá má ráno dosť priestoru, tak si myslím, že od nejakej, ja neviem, 5. rána si predstavte, že by do 12. napríklad spravili stream. Tým, že vlastne ľudia by boli o mnoho pozitívnejšie naladení, než ľudia na práci. Ráno by si pustili ku káve trochu kúsok streamu, 20 minút, 15 minút, určite by som vedel zlepšiť náladu, dali by sme si kávu, čo si zahrali, čo si podebatovali ľudia, takže možno sa dočkáme streamu aj úplne zaskoro ráno. Tým, že nežijete na brigádu alebo nežijete z roboty, OK? Takže toto je pre budúci ľudia. Dáme určite o tom pokec, čo sa týka streamu. Takže keď sa uvidíme na streame ľudia, popíšte to vety, prípadne čo by ste mali nejaké vychyľavky, jak to zlepšiť. Ja som otvorený úplne všetkým ľudia, OK? Takže v skratke, posledný krát ľudia. Ďakujem za 4000, gratulujem za 4000. Challenge budú ďalšie, určite sa vidíme pri ďalších.